Kľúčovým faktorom úspechu organizácie sú ľudia a prirodzene nie je tomu inak ani v sieti nemocníc Svet zdravia. Zdravotníctvo je, ako často hovoríme o ľuďoch a pre ľudí, je tu však nesmierne veľa práce, lebo 25-ročný úpadok sa nedá eliminovať ani za rok, ani za dva. A isté nie je výsledkom nedostatku peňazí, ale je to predovšetkým napáchaním škôd na povedomie a zmýšľanie ľudí. Ďalšia zo skutočností, ktorým sa v nemocniciach treba venovať, je nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily. Prakticky vypadla jedna celá generácia zdravotníckych pracovníkov, najmä lekárov, sestier, ktorí odišli do súkromnej praxe, do zahraničia, do farmafiriem, do rôznych iných oblastí. A toto je tiež jedna z vážnych víziev, ktorým čelí sieť nemocníc Svet zdravia. Žiaľ, na tieto skutočnosti slovenské školstvo nezareagovalo tak, ako malo. Naďalej produkuje absolventov v kvalifikáciách, o ktorých na trhu práce nie je dostatočný záujem. Pre nás ako zamestnávateľa je za tieto situácie nesmierne dôležité získavanie správnych ľudí a ich správna motivácia, a je to dôležitejšie ako kedykoľvek predtým, pričom si uvedomujeme, že zdravotníckych pracovníkov, takže práca zdravotníckych pracovníkov je viac poslaním ako zamestnaním. Takže stále platí, že platiť ľuďom za ich ruky je ľahké, ale neefektívne, a dôležité je platiť im za ich rozum a za ich srdce.